Presne pred 15 rokmi 10. augusta v Handlovej sa stalo jedno z najväčších banských nešťastí na Slovensku v novodobej histórii, kde celkovo zahynulo 20 ľudí. Od tohto smutného výročia sa každoročne na Slovensku 10. august pripomína ako Deň obetí banských nešťastí na Slovensku. Pri tejto príležitosti aj my si pripomíname vlastne nešťastia, ktoré sa udiali v našich baniach a ktoré bolo najväčšie v roku 1879, kde zahynuli baníci a takisto je vlastne na cintoríne v Banskej Odruši, na rímskokatolíckom cintoríne vlastne pamätní, nie že pamätní, sú tam pochovaní 15 baníci, ktorí zahynuli pri tomto nešťastí. Na útorok 13. augusta obec spolu s Banskoštiavnicko-Odružským banickým spolkom zorganizovali pri tomto hrobe pietné spomienky. Na tejto slávnosti boli členovia Banskoštiavnicko-Odružského banického spolku. Takisto za vystúpil pán, ktorý rečnil pri tejto príležitosti a požiadali sme aj velebného otca Jozefa Strapka, aby vlastne požehnal tomuto hrobu. A vystúpili tam viac menej aj spievali banickú hymnu členovia tohto Banskoštiavnického druského banického spolku. Zhodou okolností aj tu zahynulo pred 145 rokmi 20 baníkov presne ako v Handlovej. V hrobe v Banskej Odruši ich však leží len 15, ostatní sú pochovaní inde. Ten hrob pomaličky chátral, mal pôvodne kované zábradlie, to niekedy pred pár desiatkami rokov bolo ukradnuté. No tak naše stredisko, Baňa Starovšech Svetých, patriaca Slovenskej Banskej SRO, iniciovala pred 2 rokmi cez jeden projektík maličký, cez Slovenskú agentúru životného prostredia, rekonštrukciu tohoto hrobu, ktorú sme aj v lani dokončili vlastnými prostriedkami, vlastnými pracovníkmi a dneska je ten hrob opäť dôstojný k týmto baníkom a vlastne pri ňom každoročne okolo 10. augusta organizujeme tento pamätný oslavu alebo pripomenutie si pamätného dňa obetí banských nešťastí na Slovensku. Vieme, že po Slovensku sa rušia bane. Samozrejme, že sú aj nerentabilné, ale tie bane, ktoré sú rentabilné, je potrebné zachovať nie len preto, aby bola práca v tej lokalite, ale aj preto, že vlastne národné hospodárstvo potrebuje tie nerasty, ktoré často dolujeme z tejto zeme a keď ich nevydolujeme, tak ich musíme dovážať z iných krajín.